Ale barmane, jednou whisky pro všechny. Ale cizinče, víš ty vůbec, kolik je 2 a 2? 5. Proč si ho zabil? No proč? Moc toho věděl. Jak? Stop! Ako som nás to učil? O čo vás platím? Ešte raz to zrobíme a urobíme to dramaticky. A jak to nebude dobre, všetkých vás vyhodím. Poďme, šup. Barmane, jednou whisky pro všechny. Víš ty vůbec, kolik je 2 a 2? To špatně, no. Proč si ho zabil? Proč jeho? To bolo lepšie, ale niečo mi tu ešte chýba. Budú to efekty. Teraz by som potreboval od publika, aby mi s tým pomohli. Táto polovica potrebujem, aby robili dážď. Takto. Vyskúšajme si to. Mám im ty viac. Ďakujem. Dobre. A druhá polovica, aby skala. Robila vietor. Ďakujem. Dobre. Poďme, skúsme si to.